Výstavu obrazov maľovaných na sklo pod názvom Spomienky na detstvo otvorili v utorok 6. septembra. K obrázkom väčšinou z dedinského prostredia sa dokonale hodili ľudové piesne v podaní dievčat z Handlovskej základnej umeleckej školy. Michal Škrovina oslaví 30. septembra 76 rokov. Začiatky jeho umeleckej tvorby siahajú až do jeho útleho detstva. Kreslil som ešte veľmi dávno, ešte keď bolo málo papiera, tak na plagáty na druhej strane pôvodne som už kreslil ako veľmi malý chlapec, taký 5-6 ročný. No, nikdy som nechcel ísť ako nejak umenie študovať. Išiel som študovať architektúru, kreslil som všeličo. Až potom na vysokej škole v Bratislave som mal spolužiaka, ktorého otec mal báječnú zbierku starých ľudových obrázkov na skle. A jak som u ňoho sedával, vždy som sa na tie obrázky díval, až potom už niekedy, keď som už robil, ma napadlo, že si to teda skúsim, jak sa to maluje. Svoj prvý obrázok na sklo namaľoval začiatkom 70. rokov. Ja som skúsil teda maľovať na sklo klasickou ako vajíčkovou temperou, tak jak sa ikony maľovali. Mal som to šťastie, že som ako študák sa dostal ešte do Makedónie a zoznámil som sa so starými ikonami, také 12. storočie, to je úžasné, ďaleko lepšie než, ja neviem, tie ruské, ktoré sú známe. A tieto veci som si začal vlastne maľovať na sklo. Potom som ako nejak hľadal ďalšie motívy a začal som si maľovať ako spomienky na detstvo. Maľované obrázky na skle sú plné sýtych farieb a neuveriteľných detailov zo života dedinčanov. Medzi vystavenými dielami nájdete aj pár obrázkov mesta a tiež figurky z dreva či drevený Betlehem. Ja nemyslím, že sa každému toto bude páčiť. Ako už maľujem veľmi dlho, učím na úľuve, takže ako robím, zúčastňujem sa jedného kurzu ročne, už teda robím toho trošku menej. Robím aj tých drevených panáčikov, takže ako stretol som sa mnoho razy, akože ľudia majú radosť a idú tak dobre naladení z tej výstavy. No. Úžasné, ono to dýcha, cítiť v tom dušu, že je to také nádherné, nesmierne. Tak trošku mi pripomína Ladu, ako maliara Ladu z Moravy, ale je svojský, má taký iný, je Lada číslo 2 alebo nejak inak, je proste svoj. Oslavujú jednoduchosťou, viete, ako, ale poprítom je to náročná technika, viete, ako uvedomiť si, že pravá strana je pravá a keď ho malujete na obraz, tak vám to vychádza ako ľavá strana, tak si to všetko musí človek uvedomať, je to náročné. A poprítom spredu to vyzerá ako taká jednoduchá vec, ako dieťa, keby to namalovalo, ale tým je to práve krásne. Na niektorých obrázkoch sme si všimli postavy sediace na strechách domov alebo hlavy s telami vtákov sediacich na stromoch či letiacich na oblohe. To sú vraj naši predkovia, ktorí nám tu zanechali svoje dedičstvo. A nie len to fyzické, ale aj duševné. Možno na nás z vrchu dohliadajú a možno nám len majú pripomínať, že tu boli a sú stále našou súčasťou. Záleží na vás, čo si vyberiete. Ak to chcete zistiť, môžete si výstavu Michala Škrovinu do 7. októbra prísť pozrieť osobne.